páni, ja vás vítam u nového videa a dneska sa pozrieme na modifiery v Reload mode, ktoré nám včera pridali. Včera nevyšlo video, pretože som bol chorý a stále sa necítim moc dobre, ale tak som tu pre vás a chcem točiť video, lebo môj cieľ je, aby som nevynechával videa. Aspoň keby každé 2 dní to video vychádzalo, čo ja vydávam každý deň, len včera proste to nevyšlo. Lebo proste to nevyšlo. A netuším, prečo to je také malé, ako oni nám keby niečo urobili s tým. A ja neviem čo. Že idete, keď sa pozriete na mapu, všetko také malíčky. No buď nám tú mapu zväčšili. Alebo proste pláňa nám mapu nezväčšili, pláňa to. Ale ja neviem, viac priestoru naučiť. Že by mali viac priestoru na... No, ale to bol fakt neuma toto. To bolo akože for real neuma. A áno, tiež som si kúpil tento Gummy Fish. A pláne najlepšia kombinácia tohto skinu je takúto, ako mám ja. Teda aspoň mne sa najviac páči. Podľa mňa je to najlepšie. Kde je? Aj tu je. A tu bude zase nejaká. Aj no typek už asi zrejme kapol, to mal iba assault drive. Paráda to sú. Ja to hrám po prvýkrát za 2 dní. Jau. Viktor Patrik 20, ale je to frajer. No čo je? Iba streliť, iba pikučiť slider. Patrik 20! Čo to je ako? Ja neviem, mám 4 killy. Ale tie 3 killy to som mal iba z landingu. Lebo... No dobre. Nenávidím toto AR-ko, keď to je vôbec AR-ko. Jaký je, ty vole? Čo to jako je, ty vole? Co to jako je? Peel skin. Peel skiny. Proste peel skin. Uj, no dobre, ideme na ďalšiu hru. No, je tu ďalšia hra. Dúfam, že tentokrát, lebo ako tých 5 kg či koľko som mal, tak to bolo celkom fajn. A ako? Tá hra bola fajn, kým ma nezabil 2-krát. No vlastne on ma aj eliminoval. Definitívne. Viktor Petr. A ináč napíšte do komentov, jak sa máte. A
zase... Som rád, že som užitý chcel. Ináč zase som vypol komenty, takže tentokrát ich nevypnem a môžete kľudne komentovať, keby ste aj niečo chceli. A chcel by som samozrejme aj s niekým ako vás, z divákov, zahrať, komu by to nevadilo. Chcel by som si s niekým z divákov zahrať. Samozrejme, komu by to nevadilo, lebo bez keby vášho povolenia ja sa s vami nezahrám. Iba keby vám chceli. A napríklad keby sa vám také niečo páčilo. Ja vás nepoznám. Takže naozaj keby ste iba keby ste dáč také chceli robiť, tak samozrejme môžete, iba napíšte do komentu alebo na YouTube priamo. A balón. Nejaký frajer, ktorý mal Spy Rifle. Hlavne najlepší kombo je Spy Rifle a Pump Shotgun. To je plne najlepšie kombo, ktoré nemám Pump Shotgun. Takže to je tak akurát super. Čiže... Dobre, ja som tu niečo za kulísia. A tak. Skade. Ja nemám ani shieldy. Som si aj nešil. Ja nešildujem bez toho, že by som skúšil. Ja ako na toto fakt nie som. Že by som zašiel do toho. A ja škoda, že nám odobrali takéto ktoré síce ono dávalo malý damage, ale strieľalo extrémne presne. Že keď ste mierili tu na presne na toto, tak to strieľalo naozaj, že tam. A je škoda, že nám ho odobrali, lebo to bolo fakt dobre. Som s ním dal aj platinu. To som ešte nenatáčal na YouTube. A keď budem trošku, že... A naozaj ja chcem urobiť špeciál na 10 odberateľov, takže dávajte like, odber, napíšte koment a ja budem šťastný. Keď dáte like, budem šťastný, keď dáte odber, budem super šťastný. Takže asi... Skáďte za... Ináč aj ten Spy Rifle je celkom presný. Myslím, že ona je dosť presná. Ale tak to aj dosť hodí. To bol pekný kill. Hej, čo? Čo mal? Dual pistols! Najhoršiu pistolku. Ináč škoda, že sa nedajú toto tu. No a ja neviem, prečo máme tie modifiery. A... Asi... Čaute ľudia, ja dúfam, že sa vám video páčilo.